Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a Dom Matice Slovenskej v Žiline zorganizovali 15. ročník celoslovenskej súťaže triednych a školských časopisov s názvom Proslavis 2013. Prišlo nám obrovské množstvo časopisov, naozaj tá kreativita tých detí je neskutočná, ja som sama teda prekvapená, takže bolo aj ťažko porote nejakým spôsobom určiť tie kritériá. No tak jednoznačne sa hodnotila vizuálna stránka, obsahová stránka, keďže naozaj to mala porota veľmi ťažké, tak sme udelili aj niekoľko cien, ktoré sú mimo kategórií, ako sa teda budú odovzdávať ceny. Udelili sme cenu Matice Slovenskej, Domu Matice Slovenskej, samosprávneho kraja a tak ďalej, pretože naozaj ten výber bol tak široko spektrálny, že určiť jednoznačne nejakého víťaza bolo naozaj veľmi ťažké. A ešte raz, ja som si sama pozrela teda tie časopisy a bola som fakt milo prekvapená, že deti ešte, aj mládež celkovo má záujem, okrem tohto infoveku, ktorý je neskutočne intenzívny, naozaj má záujem aj takýmto spôsobom tvoriť. Chcem samozrejme poďakovať všetkým, ktorí nám pomohli, všetkým inštitúciám, Úradu samosprávneho kraja, mestu Žilina, naozaj veľmi korektne a ústretovo nám pomohli, či už organizačne alebo finančne, a dúfam, že aj budúci ročník bude takýto priaznivý pre nás všetkých. Súťaž bola určená pre žiakov materských škôl, základných, špeciálnych základných škôl a školských zariadení, stredných škôl a škôl v zahraničí s výučbou slovenského jazyka. V týchto kategóriách sa to hodnotilo, porota mala 5 členov a ešte raz vravím, bolo to veľmi, veľmi náročné, čo sa týka hodnotenia, lebo tie časopisy mali fakt až dokonca, by som povedala, takú profesionálnu úroveň u niektorých. Na radnici mesta Žilina si prevzali ceny aj žiaci zo Žilinského kraja. Cenu predsedníčky poroty získal časopis Višnička. Je to časopis najmä pre žiakov tejto školy, našej školy. Môžete tam nájsť rôzne zaujímavé rubriky o kozmetike, alebo zaujímavostiach zo sveta, rôzne kvízy, alebo vystrihovačky. Cenu miestneho odboru Matice Slovenskej si odniesli žiaci zo základnej školy svätého Cyrila a Metoda v Žiline. Náš časopis je IDEA, môžete tam nájsť fotoromány, všelijaké články o našej škole, akcie, športové rubriky, recenzie kníh, filmov a podobné veci. A žiaci akých ročníkov prispievajú do vašho časopisu? Druhého stupňa, takže 5 až 9. Cenu riaditeľky Domu Matice Slovenskej získalo Diagnostické centrum Lietavská Lúčka. Časopis sa volá Okno, vychádza nepravidelne, ale tak približne raz za 2 mesiace. Obsahuje vlastne všetky články, ktoré napíšu naše klientky, alebo teda väčšinu vecí, či už sa to týka situácie, ktorá sa udeje u nás, alebo častokrát aj o svojich vlastných problémoch, ako sa dostali do diagnostického centra. Niekedy, keď odchádzajú, napíšu aj taký list na rozlúčku, veľmi radi to tam uverejňujeme. Stredná odborná škola pre žiakov s telesným postihnutím v Žiline dostala za svoj časopis cenu primátora mesta Žilina. Časopis robím, sa volá Vianočný časopis a radi ho robíme. A cez hodinu ho robíme, aj cez prestávku. Keď máme čas, tak ho robíme. Aj kreslíme tam, aj vymýšľame všelijaké veci vianočné, aj tipy, aj také prosby. A kto všetko prispieva do toho časopisu? Celá trieda, aj žiaci školy, aj profesori, aj majsterky, aj tak. Náš časopis to je občasník, čiže vydávame ho ako vianočník, valentín, ku dňu učiteľov, ku dňu matiek a potom záver školského roku, a to je svetlo na prázdniny alebo svetelko na prázdniny. Oni si majú už také, vymýšľajú si tie názvy, ale vlastne už majú také osvedčené, že podľa týchto období, že čo robíme tieto časopisy. No úžasne ich to baví, tak sa odreagujú, že kreslia, teraz možnosti počítačové, vedia na počítače robiť, takže sú šikovné, zlaté sú, tak len treba veľa, veľa s nimi, že naozaj, že pomôcť im, poradiť, ale pekné veci dokážu, takže. Cieľom súťaže bolo podporiť a rozvíjať tvorivé aktivity detí a mládeže v oblasti literárnej tvorby. Spoluorganizátormi súťaže boli obvodný úrad Žilina, Žilinský samosprávny kraj, Matica Slovenská Martin a mesto Žilina.